Vedci neustále dookola omieľajú, že fyzická aktivita je pre naše zdravie nesmierne dôležitá a mala by byť bežnou súčasťou nášho života. To ale neznamená, že musíte niekoľkokrát týždenne chodiť do posilňovne. Stačí napríklad 11 minút denne kosiť trávnik. Kosenie trávy nielenže udržiava záhradu v perfektnom stave, ale môže vám zachrániť život. Vedci tvrdia, že ak by neaktívni ľudia kosili trávnik 11 minút denne, predišlo by sa predčasnému úmrtiu aspoň v jednom prípade z 10. Každodenné krátke cvičenie s miernou intenzitou, ako napríklad rýchla chôdza, tanec, vodný aerobik alebo práca v záhrade, by mohlo znížiť riziko predčasného úmrtia srdcových chorôb a rakoviny. Tým z Cambridgeskej univerzity uviedol, že 75 minút mierneho cvičenia týždenne, polovica odporúčaného množstva, môže znížiť rizika v porovnaní s tým, ak sa človek nehybe vôbec. Ako zistili, čím viac človek cvičil, tým viac sa znižovalo riziko predčasného úmrtia kardiovaskulárnych ochorení a rakoviny. Najväčší prínos bol badateľný, ak človek vykonával aspoň 2,5 hodiny fyzickej aktivity týždenne. Pri viac ako 5 hodinách bol badateľný prínos už menej výrazný.